Kat a Potravčí prichádza. Krv. Diváci, radšej zahalíme tento hlavný čin kvôli vášmu kľudnému spánku. Krv je vec hnusná. Svinia plašivá. Neschopný, kad ja by som ho sťať dal. Tak vidno, že šlachtica sa nedá popraviť nečestnou, špinavou zbraňou. Sekera nezabrala, vyskúšame meč. Decka, opustite priestor, poďte nižšie. Máme dôkaz, že aj odtetá hlava vytečia. Takže vidíte nastúpené hrdé vojska, ktoré bránili, ale aj bojovali proti Lipavskému hradu. Dovolte mi, aby som vám predstavil skupiny historického šermu, ktoré dneska sem k vám prišli, aby vám predviedli túto krásnu bitvu. Takže chcel by som sa poďakovať skupine Sangremor z Košmy. Ďakujeme. Aby som nezabudol. Taurizáter Martin. Na to kričím! Espada! Entera de Salina Žilina! In Fortis Svolen! Pomočko s priateľom histórie, romantiky a recesie zo Žiliny. Skupina Bergfried, Kulnica nad Váhom! To je obľúbená, v ktorej účinkujem aj sám. Banda tu Michalov, obrat! Najlepší kamaráti Matúhli, Podolka, Berezum Breznov! In articulum mortis! Diadem z Martina! Dvaja ten čo drží vlajky z Martina. Na môj povel! Do útoku! Skočil som si do lesa niečo uloviť. Aha. Kosť z kozy. To bol normálne kozosaurus. Idem si tak nevinne po lese, zrazu sa na mňa vyrúti tá bestia a chce ma zožrať. No ale to je pochutná! Aj, som hovoril, aj.
Tak to tam ide. Ale kamarát! A? Asi sa mi potvorka zatúlala. Ako vyzerala tá koza? Asi 2,20 m? Moju bezbrannú kozičku zjes. Áno. Ty tu robíš čo? Idem okolo chlapy, najedol som sa troška. Neby tej horči, že tam je tá kozlatina vôbec nechutí. Ty blbec! Tie kozliatka dve, čo som ti doniesol pred hodinou, si mal strážiť. Strážiť ja? Prečo si mi to nepovedal dopredu, ty hlupák? Veď teraz vás zabije. Ty si zjedol moje malinké, veď to my skoro boli ako deti. No, v kozičky. S kozou spával. Milé, obľúbené. A teraz čo? Vyzerá byť ja teraz čo? Kde vy? Počúvaj ma. Ty svinia! Nemáte to? Nemáte to? Posledný tanec večera, chápeš? To nemyslíte vážne, to sú robíte sa. Aj, zajrite! A ja idem, stretneme sa. Ja nie, až teraz! Ale fakt, počka, raz, dva, tri, štyri, 5 asi 2 minúty.